Chladnička je nepochybne jedným z najčastejšie používaných spotrebičov. Zároveň tiež platí, že členovia rodiny si v mnohých domácnostiach zvyknú práve na dverách chladničky nechávať rôzne odkazy. Nový kombinovaný model Family Hub z dielne juhokorejského výrobcu na to ide pritom trošku inak. Chce sa stať istým nadčasovým informačným centrom pre celú domácnosť, ktoré môže dokonca poradiť, čo treba nakúpiť a čo uvariť. Chladnička amerického typu Samsung Family Hub má v ľavých dverách osadený kompaktný výrobník ľadu, dávkovač a nápojový automat. V istých spotrebičoch je to štandardom, no úplnou inováciou však prešla pravá strana. Juhokorejskí vývojári totiž do pravých dvier zabudovali veľký 21,5-palcový LCD dotykový displej. Z chladničky sa tak stáva inteligentný spotrebič, ktorý využíva mikrofón, reproduktory a dve kamery na to, aby mohol používateľom poslúžiť ako digitálne centrum s rôznymi možnosťami využitia. Používateľ vie displej rýchlo aktivovať dotykom prsta a v prostredí operačného systému Tizen sa naviguje pomocou dotykových tlačidiel v spodnej lište. Hlavná obrazovka pritom slúži ako digitálna nástenka, kde môžu členovia rodiny písať odkazy, pridávať kresby alebo fotografie. Gazdinky si zasa počas varenia môžu cez streamovacie služby pustiť prehrávanie obľúbených hudobných skladieb alebo aj videí. Vďaka integrácii hlasového asistenta Bixby 2.0 môžu počas prípravy jedál dokonca bez prerušenia vybaviť hovor z pripojeného smartfónu. Mobil sa dá pritom aj zrkadliť v systéme displeja chladničky, a teda používateľ môže z neho spúšťať rôzne aplikácie. Chladnička Family Hub komunikuje s okolím pomocou bezdrôtových technológií Bluetooth a Wi-Fi. Používateľ tak môže cez chladničku ovládať a nastavovať aj ďalšie inteligentné zariadenia v ekosystéme SmartThings, ako napríklad inteligentné žiarovky, klimatizáciu či televízor. To najdôležitejšie je však vo vnútri. Prostredníctvom dvoch vnútorných kamier môže používateľ cez displej jednoducho nakúknúť dovnútra chladničky bez toho, aby musel otvárať jej dvere. Zároveň si vie potraviny zobrazené kamerami označiť v aplikácii rôznymi štítkami a rýchlo ich tak pridať do nákupného zoznamu. Chladnička potom dokáže používateľa upozorniť na to, že sa niektorá položka zo zoznamu minula a treba ju doplniť. No a na základe zoznamu potravín môže dokonca sama vygenerovať recepty na prípravu jedál, ktoré sa z nich dajú vytvoriť. Obsah chladničky sa dá samozrejme vizuálne skontrolovať aj priamo v obchode počas samotného nakupovania, a to cez aplikáciu v smartfóne. Chladnička Samsung Family Hub sa teda vďaka svojim inteligentným funkciám môže stať nielen informačným a zábavným centrom v moderných domácnostiach, ale zastúpi aj pozíciu šéfkuchára, ktorý gazdinkám poradí, ako navariť chutné jedlá z doma dostupných ingrediencií.